Ja vás vítam u nového videa a dneska to zase bude z Fortniteu, ale nebudeme hrať žiadnu mapu ani hru, ale budeme ukazovať moje skiny a nebudete dať like, odber, tí čo sú tu noví, tak pre nich to platí tiež. A napísať do komentáru, ako sa máte a dajte si niečo dobré a môžeme začať. Takže prvý je tu Doomslayer a ešte som zabudol povedať, že v rýchlosti som ukazoval môj účet v minulom videu, takže sa nezabudnite na neho pozrieť a budem rád, ak tam zanecháte aj like. Takže prvý Doomslayer z Chapter 4 Season 1, to bol Battle Pass. Potom druhý Geralt of Rivia, to bolo tiež z Battle Passu, Chapter 4 Season 1. Potom Anderson Paak, to je Icon Series, taktiež aj Bruno Mars a Julius World. A týchto dvoch som si kúpil normálne za výbaky v shope. A Juice WRLD dostal každý, kto sa prihlásil pred live eventom do Fortniteu. Potom tento skin, ten je z Chapter 3 Season 3 a tiež bol v Battle Passe, taktiež ako aj Adira a ja vám teraz poviem všetky, čo boli v Battle Passe. Doomslayer, Geralt of Rivia, ďalší bol tento týpek, potom Adira, Dusty, Halsey, Masai, Malik, taktiež aj tento skin tam bol, aj tento týpek tam bol a aj táto tam, aj toto bolo z Battle Passu. A ostatné som si kúpil buď za výbaky, alebo som dostal zadarmo, alebo taktiež aj za PlayStation Plus. Takže toto bolo len také krátke video, aby sme si ukázali ešte ukážem v rýchlosti takto backblingy a taktiež aj pickaxy a tak ďalej. Asi si to viete priradiť. Potom glider ešte. A potom kicks už nemám. Takže toto bolo len také rýchle video na to, aby ste zistili, aký mám účet. Ak chcete vedieť moje settingy, tak na PlayStation to mám nejak takto. Keď tak si to spomalte to video, áno. A to je všetko inak, nič iné som nemenil. Potom keď tak ešte tuto niekde mne sa zdá, že senzitu tu som nemenil. Takže toto bude všetko z tohto videa a čauko!